Na jednej strane to určite prestížna záležitosť, na druhej strane to určite záväzok, pretože predpokladám, že bude mať tendenciu to obhájiť ďalší rok, ak bude čo len trošku šanca. Určite je to obrovský záväzok poskytovať tie služby kvalitne. No, 5 rokov tvrdej práce. 5 rokov tvrdej práce a premýšľanie, ako sa odlišiť od ostatných realitných maklérov. Dali sme veľmi veľa práce do propagácie, do prípravy materiálu, do prípravy maklérov, do úpravy inzerátov, aby sme mali všetky cenníky pripravené. Čiže dali sme do toho strašne veľa energie, možno 3 švete roka. Takže oplatilo sa to. Absolutný víťaz je samozrejme, nečakali sme to, ako povie každý. Snažili sme sa aspoň teda vyhrať toho regionálneho. Absolutný víťaz je teda pre nás veľkou výzvou. Na tento rok máme nachystaných ešte veľa nových vecí, ktoré sme zatiaľ teda nepustili, čo sa dozviete budúci rok, ale teda určite je kde sa zlepšovať podľa nejakého bodového rebríčka a budeme teda stále napredovať a vymýšľať nové marketingové práve záležitosti. Určite zodpovednosť voči tým klientom, určite veľká empatia a starostlivosť o klienta, tá človečina, ktorú stále spomínam. Takže prvé tajomstvo úspechu je, že sa zameriavame na exkluzivity. To znamená, že nechceme bojovať s veternými mlynmi a s ďalšími 5 realitnými kanceláriami pri predaji nejakej nehnuteľnosti. Druhá vec je, že máme naozaj prepracovaný obchodný rozhovor, ktorý aplikujeme a ktorým tým obchodným rozhovorom ľuďom vysvetľujeme tú našu službu a vysvetľujeme im, prečo tá naša služba je naozaj výnimočná a prečo sa oplatí ísť exkluzívne iba s nami. A tretí, je to skvelý tým. Veľa prostriedkov sme na začiatku investovali do vzdelávania ľudí, či seba, v oblasti práva, zákonov, či v oblasti marketingu, komunikácie. Ja si myslím, že každý región je iný, ale v Poprade nám zaberá tá človečina, ten styk s ľuďmi a priamo pracujeme skoro všetci na exkluzívnych zakázkach a máme fakt tí klienti už sú naši priatelia.